Vítajte v BetClick TV. Po reprezentačnej prestávke sme tu opäť s našimi tipmi. V našom poslednom videu sme sa opäť trafili do čierneho a celkovo sme sa nemýlili už v 6 po sebe idúcich tipoch, ktoré mohli znamenať 225 násobok vášho vkladu. Dúfame, že forma vydrží a tu sú naše tipy na tento týždeň. Za tutovkou týždňa sme sa vybrali do Premier League. Everton má po veľkej štvorke jeden z papierovo najsilnejších kádrov. S verencom trénera Moisa však v posledných týždňoch zvohol pušný prach a ak nevyschne do soboty, bude zle nedobre. My však veríme, že si v domácom zápase proti Wolverhamptonu dokážu pripísať 3 body s kurzom 1,55. Za tipom týždňa sme sa vybrali do Corgon ligy. Spartak Trnava sa vyhrieva, alebo lepšie povedané mrzne, na špici Corgon ligy. V poslednom zápase dokázali doma v derby zápase zdolať Slovan Bratislava a ak sa im podarí zopakovať veľmi dobrý výkon, veríme, že zdolajú aj Žilinu s kurzom 2,2. Hráči 4. Plzne privítajú na domácom ihrisku 3. Mladú Boleslav a pri stále sa znižujúcich teplotách vzduchu môže schladená Plzeň určite doma zaváhať. Naším tipom je remíza do polčasu i v zápase s krásnym kurzom 5,25. To je na tento týždeň všetko. Stále čakáme na vaše komentáre pod našimi videami. Prajeme veľa šťastia pri výbere vašich výherných tipov a my sa uvidíme budúci týždeň.